vy pamätáte, ako sme takto pred 2 rokmi prišli do školy, ale riadne sme to stresovali, že sme sa ani jedna nepoznali. A teraz tie deviataciach riadne ľutujem. Veď chápeš, moja sestra Kata chce ísť na Gimpel. Ja nechápem prečo. Preto to! Na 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 na. Pretože je veľká. Lebo tu máme kus prírody. Ktorú nezanedbávame. Lebo sa bavíme. Ako celá Európska únia. Lebo tu máme kvalifikovaných profesorov. Keď sa pozriete na prvú a druhú študentskú armédu, musí vám byť filozofia štúdia jasná. Komu to nie je jasné? Tak potom je to úplne jasné. Lebo máme možnosť byť kreatívnymi a pritom sa zabaviť. Lebo sa dbá aj o našu bezpečnosť. Už vidíš, prečo tvoja sestra chce ísť na gymnázium? Aha, jasné. Zvoní!